Dobrý deň. Dobrý deň. Pán Ďuriš, ako ste sa dostal do firmy Success Consulting? Ja som sa dostal do firmy tak, že už ani presne neviem, jak to bolo, ale na webe som našiel ponuku na kúpu 3 kníh. Bola to akciová ponuka a v rámci nej bola aj prednáška s 50% zľavou, takže som sa rozhodol, že túto prednášku absolvujem. Aha, a ako hodnotíte danú prednášku? No tak to bolo pre mňa obrovským prekvapením, lebo za 18 €, úplne poviem tak, že som veľa toho nečakal, ale keď som došiel na prednášku, tak za 4 hodiny som sa dozvedel úplne nové veci a táto prednáška mi dala úplne iný pohľad na predajné techniky. Po 12 rokov v obchode som teda nečakal, že ma niečo nové niekto naučí, ale toto bola fakt, že bomba. Ďakujem. A čo sa stalo potom? Síce som ovládal tieto predajné techniky len povrchne, ale základy som pochopil už z tej prednášky a hneď na druhý deň som, aj keď som úplne presne teda nevedel, ako to mám robiť, tak som použil niektoré veci z tejto prednášky na klientovi, s ktorým som sedel a vďaka tomu sa mi podarilo uzavrieť obchod, ktorým som si zarobil na 400 € prednášku. Techniky uzatvárania predaja. No a aké sú vaše výsledky? No, dneska aktívne spolupracujem s pánom Žákom, ktorý mi dáva hodiny one-to-one a toto hodnotím veľmi dobre. Z toho dôvodu, že už po 7 mesiacoch v tomto roku som zaznamenal rovnaké obraty a zároveň aj zisky ako za celý minulý rok. A dneska 2 mesiace do konca roka rozmýšľam nad tým a hodnotím, že OK, moje zisky zrastú o 70 alebo o 90%. Ďakujeme pekne a želáme vám, nech to máte za 90%.